Čaute, čaute, čaute. Ja som Majo a dneska si dáme let's play na Minecraft. Takže Minecraftiaci, Minecraftu zdar. Dneska budeme robiť hovadiny a každý, kto chce, dám do popisu aj IP na tento skvelý, senzačný server. Hrám tu s viacerými kamaráty, Matie a keď uvidíte, mám ešte tutoriál, tak aj s tým Matie hral som. Robili tutoriál na také veci. Na tomto servere, no, a ešte niečo. Každý, keď neviem, či sa to dá, lebo nedá som nováčik na Minecrafte, prosím vás, by som bol strašne rád, keby ste mi potom povedali, že či sa dá, alebo nedá povoliť na reske tie pistóny, lebo nemôžem a mám urobené dvere na pistón, ale nejde mi to. Takže teraz toto nebojte sa, to není môj home, to je spawn. Home. Ja to mám lepšie než spawn. Takže tady bydlíme. Tu je náš motel, či divadlo, táto veľká väža, obrovská. Je náš luxusný hotel. Tam má byť televízor, toto sú naše hlavy. No, takže dneska budeme mať iba let's play o ukázke môjho domu a na budúce si dáme aj niečo iné. Takže tento server je na 1.6.4. No a máme tu na farmy nejaké, potom tu máme nejaké blbosti. Tu máme našu pracovnú vonkajšiu miestnosť. To znamená, že tu mám všelijaké veci, truhlice a proste veci. Tady máme jedlo. Niečo vám poviem, nebojte sa, nie je to tutoriál, len jednu vec vám poviem. Keď chcete, málo kto to vie, že keď chcete takto položiť na truhlicu, musíte stlačiť Shift a ťuknúť to tam. A vtedy sa vám neotvorí truhlica. Toto je naša senzačná brána. Dáme, že tu je aj fly zdarma. Takže teraz sa pozrime. Tu máme takú blbosti, sme si stavali s kamarátom, s tým Matie. On má tu žltú, on má tu bielu, nevedel sme, čo máme robiť. Tu na budúci, alebo ešte možno tento, alebo až na budúci let's play, alebo čo urobím. Už to by malo byť urobené, tento tu bude z toho kameňa hrad v podstate. Je to v reske. Volám sa na tomto serveri Mario 123, volám sa aj na Mario Kysel a videá zdieľam cez Julius Kysel. Cez môjho otca. Sa mi nechce robiť. Môj otco má, tak chodím cez neho. Na budúce už to potom bude. Dodám. Potom na budúci let's play a možno to bude aj tutoriál, ale inak tutoriál robím na inom serveri, na kreatívnom serveri, ale len tu dám. Ako teraz robím let's play. Toto sú moje luxusné koníky. Tu nás sú Matiové. Má aj brnenie a ja som mal, len mi toho koňa niekto zabil a zrazu mal Matie toho obrneného koňa. No a ešte niečo dodám. Brnenie sa nedá vyrobiť, ho musíte nájsť. Neviem kde, ja som to kúpil od jedného kamaráta. Teraz vám ukážem robím v podstate takú aj ako keby reklamu na tomto serveri. Prepáčte, ste nevideli kocku, ale no. A máte tu dia a ťaženie zdarma. Urobíme si rýchlejšiu skratku. Tak. Máte tu dia zdarma, no v podstate nie zdarma, lebo si ho môžete naťažiť na Wardoli. No, volám sa, viete, na tom, som vám to hovoril. Volám sa Mario 1, 2, 3. Keď to budem zdieľať to video, hoci kedy, mne je to jedno, môžete vám neposlať TPA, som tu dosť často. A keď vám nepríjmem, povedzte, že napíšte do chatu, videl som ťa na YouTube. A tak potom automaticky vám príjmem. Lebo niektorí sú takí na tom serveri, že mi zabíjajú, ale nebojte sa, vás nebudem zabíjať, nič vám nebudem robiť. Vidíte na hlasy, na oči, to čo teraz vidíte na videu. No hej, tak som to povedal, do popisu dám IPčku.
A keď chcete, môžem teraz, alebo nie, teraz to neurobím, urobím to na budúci let's play. Budem stavovať tento môj nádherný hrad. Keď chcete vidieť veľkosť, vám ho ukážem, no, Flea. Čakať, musím dať home, lebo inak nejde Flea. Takto. Flea. No. A prosím, lajky, odbery, zdieľajte ma všade, môžete ma dať na Facebook. Mám v pláne si robím aj Facebookový originál na túto stránku. Mám Facebook, volám sa Debiko Majko, ale nemám už heslo, pardon. Mám v pláne, urobím si nový a na Skype, ak to len chcete, nech prikazujem vám. Fakt, ak to len chcete, môžete si ma pridať. Volám sa na Skype, ak to chcete vedieť, volám sa mario.kysel bez medzery 1. Tam ma nájdete, mám svoju fotku Pikachu, chce stávať s nami. Prepáč, som si čítal iba chat. No a teraz toto popravujeme trošku a toto tu bude malinký hradíček. Bude to mať 4 vežičky a teda. Takže každý, kto príde, ja mu dovolím, pomôžem mu, povolím mu resku. Kto to bude chcieť ja si na ten svoj dom urobím resku, inú. Toto bude vtedy od okna. Teraz je to v reske, aby ste si tejto v jednej reske a inak povolím, potom rýchlo to tak zmením a bude tak. Takže na budúci si ukážeme hrad, asi, a ešte na budúci mám v pláne ukážem, ako sa robí reska a ako sa povoluje rezidencia. No takže na dnes je to zatiaľ všetko, takže pa, Minecraftu vzdar.